Čaute ľudia, to video bude proste Brawl Stars. Dúfam, že vás to bude baviť. Toto je môj chat. Zpravka budem natáčať veľa videí. Stále bude natáčať akože Brawl Stars. Toto je môj chat, mám magistru Federa a Bejla. Mám Piper, mám proste 47 brawlerov, je to proste v Chile. Všetko, máme aj Spajka dokonca, ktorého nehrávam. Takže teraz môžeme dať pár videov. Si napríklad v triách a proste môj brat so mnou bude natáčať a budem chodiť vonka a tam natáčať s mojimi kamarátmi a nikto nechce prísť. No a proste tu budeme natáčať s mojimi kamošmi na tento kanál a tak proste dúfam, že vás tieto videá budú baviť. Dúfam, že vás tieto videá budú baviť. Proste my máme strašný vzor Studio Moon TV. My vám zmoníme aj nejaké videá, že sme boli ja a môj kamoš na jeho akcii. Dúfam, že sa mi to podarí dať z mojho iPhoneu do Samsungu, lebo ja mám na mojom iPhone obmedzenia. Ale na Samsungu tomto nemám obmedzenia, čiže chill. A baví ma proste natáčať content pre iných ľudí. Teraz som skapal na bota od Gigi. A tak proste dúfam, že vás takéto videá budú baviť. Toto bolo také video, informačné proste úplne. Čisto informačné proste. Ale ostatné videá už budú úplne dlhé, napríklad akože 10 minút alebo tak nejak proste by som povedal, že by som akože mal natáčať. Nejaké také dlhé videá, by som povedal, že by boli ideálne úplne. Ale ako ono, povedzte sami, akože ono, povedzte sami ako budete chcieť. Môžete mi napísať do komentárov a bude. Ešte vám poviem, môj Instagram je fifo.matuška a môj Facebook je fifolubtakmatuška, takže môžete sa tam pozrieť, pridať si ma do priateľov a čus.